Pozdravujem všetkých záhradkárov. Vítam vás pri dnešnom videu. No, máme tu polovicu marca, čo je pre mňa najvyšší čas, aby som si zosumarizoval a sfinalizoval sadenice rajčín, ktoré budem tento rok pestovať. Dneska idem urobiť posledný výsev, tretí. Prvé dva som už robil. Jeden som robil v januári, to som len zo pár sadení, čo budem potrebovať na jeden pokus. V februári som vysádzal nejaké nehybridné druhy, čo som mal semiačka z vlanejška. No, teraz tu mám tieto, väčšinou sú to hybridné F1. V prvom rade chcem zasadiť tieto tri, to sú bulharské odrody Ria, Ruena, Elina, ktoré pestujem každý rok a som s nimi veľmi spokojný, sú dobré jak chuťovo, tak na pestovanie, vôbec nepraskajú, pekne dozrievajú a tie budem mať potom také klasiky typov, nejaké kríčkové, balkónové, aj nejaké previslé. Mám tam aj jednu takú novinku, biela rajčina, myslím, že má označenie Snow White. Tie prvé dva výsevy, to som robil klasicky do sadbovačov, nasypal som semená, čo vyšlo, to vyšlo, keď boli prvé pravé lístky, tak som ich prepikíroval a presadil. Mám ich vnútri, pri izbovej teplote teraz, mám z polystyrénu urobené také boxy, mám 3 boxy, a v každom tom boxe mám jednu 60 cm 15W takú ledkovú lampu z AliExpressu a tým im trošku prisvedcujem, aby sa nevyťahovali. Teraz budem sadiť podobne ako tie prvé dva razy, akurát, že to bude bez sadbovača a budem sadiť priamo do týchto črepničkov. Pri sadení tuto používam substrát, ktorý si preosejem. To vždycky, keď vysievam semená, tak musí byť preosiatý substrát. Toto hrubé, čo ostane, a je toho pomerne dosť, tak to nevyhadzujem, ale použijem to tuto, keď takto plním truhlíky a nádoby na pestovanie, tak to hrubé dávam na spodok ako takú drenážnu vrstvu a potom na to dám normálne substrát, do ktorého už sadím sadenice nejaké. No, takže teraz to budem robiť takto, že zoberiem si črepník, ktorý naplním týmto preosiatým substrátom, trošku to zarovnám, zľahka to utlačím. Keď to mám utlačené, tak teraz by boli dve možnosti, čo urobiť. Prvá možnosť, že buď by sa použila výsevná kapsula, ktorá by sa do toho zatlačila a bola by tam tá, lenže to nebudem používať kapsulu. Spravím to iným spôsobom. Zoberiem si takýto, to mám z obalu O2 odstrihnuté, dá sa použiť aj pol decák napríklad, a urobím tam takúto jamu do toho substrátu, takú malú jamku tam vytvorím a do tej jamky nasypem výsevný substrát. Stačí trošku len tú jamku zarovnať. A to vlastne bude slúžiť na to, aby som do toho výsevného substrátu zasadil semiačko, ktoré tam vlastne vyklíči, bude tam mať podmienky na klíčenie. A keď začne tá rastlina rásť, tak už nebude treba pikírovať nič, ale pekne začnú tie korene sa dostávať do toho normálneho substrátu. Tuto mám už predpripravené semiačka, ktoré som namočil do vody, to robím vždycky, ale teraz som ešte vyskúšal jednu vec, volajú to aj zrýchlená stratifikácia. Dal som na 24 hodín tie semiačka do chladničky a potom na 24 hodín boli pri izbovej teplote.
chcem to vyskúšať, čo to urobí. Stratifikácia, kto neviete, tak to je taký úkon, ktorý sa už dlhé roky používa, je známy, není to nič nové. Je to vlastne, keď sa len snažíme umelo imitovať prirodzené podmienky, ako sú v prírode, akorát takou regulovanou formou. Že tie semiačka vlastne ako keby sa vysemenili z tej rastliny materskej, spadnú na zem do pôdy, kde prezimujú, premrznú a následne na jar, keď sa oteplí, tak vlastne začnú klíčiť. Ja si ináč myslím, že táto stratifikácia môže byť aj niečo podobné v tom zmysle, že keď bežne skladujeme semená pri izbovej teplote, tak keď ich nasadíme a chceme, aby začali klíčiť, tak sa odporúča zvýšiť im teplotu, aby klíčili pri 28-30 stupňoch. Čiže o tých zhruba 10 stupňov im zvýšiť, ako boli skladované. Ale keď sa skladujú pri nižšej teplote, možno 5, 8 alebo 10 stupňov, tak keď sa zasadia a držia sa pri teplote 20 stupňov, tak si myslím, že aj to by im mohlo dať ten impuls, že aha, oteplilo sa, tak poďme klíčiť. Neviem, ako to celkom tá príroda naprogramovala, či to funguje aj takto, alebo nie, ale však uvidím, za ako dlho mi tie semiačka vyklíčia. No, rajčiny mám posadené. Ešte som sa rozhodol, že zasadím nejaké nejaké bylinky, čo už mám kúpené. Čo sa týka byliniek, tak pestujem bylinky, hádam všetky, ktoré existujú. Ja totižto nemám rád v jedle tie rôzne práškové dochucovadlá, ktoré sa predávajú, kde je všetko možné aj nemožné. Hlavne, čo nemám rád na tých práškových dochucovadlách, je ten extra bonus, ktorý je tam pridávaný v podobe E621, glutaman sodný. Ja si radšej tie koreniace zmesy a tie rôzne všelijaké do jedla, radšej si ich vyrobím z byliniek. Keď je sezóna, tak mám bylinky zelené, keď není sezóna, tak mám bylinky usušené, ale všetky tie koreniace zmesy sa dajú vyrobiť doma. Som toho názoru. Jediné korenie, ktoré kúpim, tak je sol, rastca a čierne korenie. Všetko ostatné mám z vlastných zdrojov vypestované. Pestujem od tých najzákladnejších, ako sú petržlenová vňaťka, pažitka, potom rozmarín, bazalka, majorán, oregano, tymián. Mám bobkový lis, si pestujem. Mal som aj kari, ale to mi pokapalo. Potom mám magi, teda ligurček. Mám ešte aj z také kategórie meta, medovka, čo používam napríklad do nápojov v lete. Mám aj lípiu citrónovú, kto neviete, čo to je, tak lípia
Tá je niečo podobné ako meta medovka, ale má listy, ktoré sú sladké trošku. Že keď sa rozdrví ten list a dá sa do nápoja, myslím, do čistej vody alebo do minerálky, tak ju trošku dokáže osladiť. Takže to si pestujem, samozrejme kôpor pestujem, cesnak, však ten si pestujem, ten by som tiež mohol považovať za korenie. V tých koreniacich zmesiach býva sušený cesnak, podľa mňa normálny originál cesnak čerstvý je lepší ako nejaká sušenina. No, takže to by bolo o bylinkách. Teda posadené mám, popolievané mám, takže už len počkať, aby to začalo klíčiť. Ešte by sa mohlo trošku počasie umúdriť a bývať toho slniečka viacej, tak ako napríklad dneska bolo pekne slnečno. Ráno bolo síce zima, bolo -2, ale cez deň, keď slnko svietilo na skleník, tak hneď tam bolo 30 stupňov. No, takže týmto sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.